začal sa druhý polčas finálového zápasu seniorskej 5. ligy medzi Slavojom Houslíce a Teravarnou. Po prvom polčase je stav tesný 2-3 z pohľadu Slavoju Houslíce, ktorý bol víťazom základnej časti. Jeho dnešný súper Teravarna, hrajúca v modro-čiernych dresoch, skončila po základnej časti na druhom mieste, čiže je to súboj prvého a druhého tímu, v ktorom sa rozhodne o titule šampióna seniorskej 5. ligy v sezóne 2024-25. Ešte doplním, že Teravarna mala výrazne lepší vstup do zápasu, už po pár minútach viedla 3-0, potom hru zlepšil aj Slavoj, dal 2 góly. No tak zase nás. Oba týmy majú na striedačke po 4 hráčov. V základnej časti sa dnešní súperi stretli dvakrát, ani jeden duel nemal víťaza. Najskôr to bola ešte na jeseň minulého roku remíza 3-3 a už v tomto kalendárnom roku remíza 5-5. No a učeš sa trošku. Mi to tam vlaje ako pápežovi. Čas! Výborná šanca prvá v druhom polčase. Teravarna zvyšuje na 4-2. Pomaly sa završí 5. minúta druhého polčasu. Pred malou chvíľou sme videli gól, ktorým Teravarna zvýšila svoje vedenie vo finálovom zápase na 4-2. Odkľudol, ale sám nešiel.
strede ihriska, čo mám pískať? V strede ihriska rozohráva, na čo mu to mám pískať? Ja no neviem, či som dal tú gólovú. Päť, 17. Dal som, dobre. A daj mi tam 3 hviezdičky. Bez strelíkov? Hej. Hej? Teda som mal strelu? V 32. minúte pridáva Tera Varna 5. gól a už vedie vo finálovom zápase opäť rozdielom 3 gólov 5-2. O 3 góly viedla už aj v prvom polčase, ale vedenie takmer stratila. Mohol, Ondrej? Si mohol? Začína sa 34. minúta. Tak teraz to trestuhodne prekombinovali hráči Tera Varny. Jano, daj mi tam poznámku, 34. minúta, šanca Tera Varna. Z toho mal byť jednoznačný gól. Nerozohral, však mu hovorí, nechaj, čo si ty hluchý. Čo do toho vstupuješ? Máš málo cukrov, alebo čo si mal? Dnes si mal veľa cukrov. Nepí tú kolu už na večer. Pozobraj ešte jahúdky, ak si mal málo. Roh je roh. Začína 35. minúta finálového duelu, v ktorom sa rozhodne o víťazovi seniorskej 5. ligy. Bližšie k titulu je Tera Varna, ktorá momentálne vyhráva 5-2.
ale trojgólový náskok takmer stratila aj v prvom polčase, keď mala dobrý vstup do zápasu, vyhrávala 3-0. Tam ale 2 góly pridal. Super. Budatina už bral? Budatina už bral? Chodím dať Janovo kľúče. Chceš k tomu dať nejaké vyjadrenie? Ostal stať? Lopta od Košturiaka na Kadrliaka. Krásne slovenské priezviska. No. Marošovi Kadrliakovi to ušlo. 36. minúta bude pomaly minulosťou. 5-2 vyhráva Tera Varna, ktorá zatiaľ strelila aj jediné 2 góly, ktoré sme videli v druhom polčase. Koniušiak to tam bodol a zvyšuje na 6-2 po prihrávke od Mareka Kadrliaka. 15-11 v 36. minúte. O 4 góly už vyhráva Tera Varna, ale dokonca je čosi viac ako 13 minút. Je ešte dosť veľa času. Za predpokladu, že Slavoj výrazne pridá, lebo v druhom polčase je slabším tímom. Daj one. Z ktorej strany tam bol gól? Z ktorej? Kde? Tam. Z druhej. A tuto bola teraz strela. Na 2 na fauli. Dobre, rozober. Pozor, určite. A doľava, krok doľava. Do opačnej strany. Dobre, stoj, nohy k sebe. Neboj sa o nohy. Do Gavriliak iba do múru jednočlenného, postaveného z najstaršieho hráča na ihrisku, na Hundáka. Necelých 12 minút do konca. Žiadneho hracieho času. Tri na fauli. Kadrliak si to hodil. V 40. minúte oddychový čas, Slavoj Houslice. Musia chalani v pruhovaných dresoch niečo vymyslieť, prehrávajú vo finále
6-2 s Teravarnou. Neviem, čo mám povedať, lebo Macho iný dres, Dorčík iný dres, to sa bude ako strašne miliť. Skoro si mal dať to šéde. A im daj one, ale daj Machovi, daj toto onemu Machovi, aj Dorčíkovi. Nech tam máme aspoň dve farby, ako by už neviem. Majú napísať? No, ťažko povedať, či to bude. Podľa všetkého sa Slavoj chystá hrať powerplay v zostávajúcich minútach. Už nemajú na čo čakať. Štefan, prosím ťa, mohol by si zdať ten rozlišovák? Prečo to musí mať? Vieš čo, lebo sa to na hovno píska, keď máte 3 farby dresov a ešte brankára. Na hovno sa to píska. A idete hrať powerplay. Kto tam bude brankár? Však ide ako oni. Koniec oddychového času. ...10 minút a 52 sekúnd do konca riadneho hracieho času. Slavoj Houslice, ktorý je pri lopte, prehráva 2-6. Powerplay bude napádať vysoko supera pred jeho bránkou. Dobre, Tomko, tak stačí sredka. Tak, pri sebe vybrať. Máš pri sebe. Celých 10 minút. 2-6 skóre pri 3 na fauli. Polčas bol 2-3. Teravarna strelila v druhom dejstve 3 góly. Slavoj zatiaľ bez gólového zápisu v druhom polčase. Daj, nebola celá! Tomu veľa nechybalo, aby bol z toho gól. Pre Teravarnu, ktorá sa nemá kam ponáhľať, necelých 9 minút ju delí od víťazstva vo finálovom zápase. Daj! Nie.
play. Slavoju Houslice. Zatiaľ s nej veľa hráči v uhovaných dresoch nevyťažili. Stále tak prehrávajú 2-6 do konca riadneho hracieho času 7 minút a 5 sekúnd. Out pre Slavoj. Vlado Gavrilov znižuje na 3-6 začínajúcej 43. minúte. 44. Gavrilov 6 a Grznar. Gavrilov gól a Grznar vyhrávka. Daj, lopta! Jano, môžeš tam dať 3-6. Slavoj pokračuje v powerplay. Minút do konca. Trojgólové manko. Aktuálne skóre 3-6. Na fauli 3-3. Na premiére 5 minút a 40 sekúnd do konca riadneho hracieho času. Necelých 6 minút delí Tera Varnu od zlatých medailí. 3-7. Sam. V 45. minúte je to opäť rozdielom 4 gólov. Slavoj prehráva 3-7. Roh je roh. Brankár 4 minúty 20 sekúnd. Do záverečnej sirény 3-7. Skóre na fauli 3-3. Lopte Tera Varna. Štvrtý faul. Štvrtý faul Slavoja Houslice. 3 minúty 40 sekúnd do konca stretnutia. Ajo Dlhopolček sa dobre skúšal, ale jeho pokus skončil tesne vedľa Košpiriakovej bránky. Pri lopte Tera Varna. Piatý faul. Slavoja Hostice. Necelé 3 minúty do konca. Tera Varna vyhráva 7-3. Je jednou nohou k zisku majstrovského titulu seniorskej 5. ligy. 2,5 minúty.
2 minúty do konca stretnutia. Jano Košturiak aj so šťastím stlmil tú loptu, ale skončila na ľavej tyčke jeho bránky, ktoré sa nemení. Bez poklakov. Hundak, bez poklakov. Parádna gólová kombinácia, na jej konci bol Dorčík. V 49. minúte znižujú Slavojáci na 4-7. Daj mi tam 5 hviezdiček. Dorčík a Gavrilov. Ale Dorčík, Tomáš. A Gavrilov. Hej. Sekúnd. Trojgólové manko už Slavoj nestiahne. Výborný zákrok Jana Košturiaka. Sekúnd. Teravarna vyhráva 7-4 vo finálovom zápase. Poráža víťaza základnej časti Slavoj Houslice a získava majstrovský titul v seniorskej 5. lige v sezóne 2024-2025. Ďakujeme za pozornosť, vidíme a počujeme sa pri ďalších prenosoch.